Yeah. Yeah, yeah. Stále je to fin. Keď sa na mňa dívajú ľudia, tak prechádzam okolo nich, ako keby pustili asteroid. Neviem, čo mám sám robiť, ale keby som to chcel, nejdem to. Ale všetko, čo som im vysvetlil, takže na mňa dívajú, ako keby som to pustil palu v nový počítač. Nezaujíma ma to, ale hlavne, že cash, money, drogy, peniaze. Keď sú ma ženy, ja nemôžem za to, že to mám za 2000 milión. Ale ty to bereš, ako keby si chcel. Vôbec ma to nezaujíma tvoje reči. Možno sa mi uľavia tvoje slova, ale nikto nepovedal zatiaľ, že to mám cash, peniaze, dolare a money. Nezaujíma ma to, čo si myslíš ty, ale je mi jedno. Stále je to fin. Je to koniec týmto sveta, pretože dneska máme dosť vybrané, aj keby som chcel. Vôbec ma to nezaujíma, ale keď chceš drogy, peniaze, money, nezaujíma čo máš, alebo nemáš. Není to dôležité, čo má chlap, ale hlavne, že to bez peniaží nezvláda ani žiaden keď. Manky, nie som malý strach, daj pokoj. A za to, že by som počul kriku určite nebudem z toho hlupý, za to rozmýšľať. OK, me go, get to best studio rap fame. Yeah. On vypadol si možno dať aj na home credit, to dobré. Akurát. Presne. Ja mám na home credit, mám dobre, takže ja si dajú hneď.